Chcete s nami uletieť na 8 minút do príjemných rozhovorov stále na novú tému? 8 minút o všeličom, čo nás obklopuje, vplýva na nás a bez čoho nemôžeme žiť. Témička, vaša 8-minútová siesta. Pekný deň, priatelia z rádia Sunrise FM. Na obrázku pred sebou držím, milí priatelia, predlohu zvieratka, ktoré už na prvý pohľad vyvoláva dobrú náladu. Toto zvieratko je predmetom dnešnej témičky a možno bude aj užitočné venovať 8 minút pre zvieratko, ktoré získavalo v očiach málovedomých hanlivý charakter. Dobrá gazdina však jeho hodnotu dobre pozná. Viac vás už napínať nebudem, priatelia. Témičkou dnešných 8 minút popoludňa je sliepka. Áno, sliepka. Pokiaľ viem, aj taká knižka Držia sliepky dietu bola vydaná na základe rôznych článkov v istom denníku vo Veľkej Británii. A to bolo naozaj zaujímavé. Ale dobre, vráťme sa späť k sliepočke. Čo myslíš, Vlado, čo taká sliepka celý deň robí? No, hrabe, kotkodáka a čo ja viem čo, no... No, sedela som si raz so synom pod orechom, relaxovala som a všimla som si sliepky na dvore. Sú to také milé dvorčeky a jedna z nich si nás tak začala obzerať. Jednoducho sa vykašľala na svoju partiu a začala sa zaujímať o nás. Krútila hlávkou a nesmelo sa približovala. Nerobila nič, iba sa na nás tak pozerala. Ako si tak sedíme opretí o ten orech. A vieš čo? Vyzerala tak, ako by sa chcela skamarátiť. Syn jej dal meno Behačka, lebo vyzerala zo všetkých najlepšie, taká vyšportovaná bola a možno ešte je, neviem, dlho sme ju nenavštívili. Ale ono sa povie, že sliepka a tak ďalej, ale pokiaľ ja viem, či sliepka alebo aj iné druhy zvierat majú vyvinutú dosť vysokú inteligenciu a v ich hejne alebo v stáde, alebo samozrejme záleží od typu zvieraťa. Pokiaľ ja viem, je aj vypracovaná hierarchia, hej, proste ochutnávač, zberač a samozrejme šéf. No, takže voľne to bude ten kohútik asi. Nie vždy je, napríklad aj sliepky, keď sú iba sliepky, nie je tam žiaden kohút. Pokiaľ ja viem, tak je tam vypracovaná hierarchia. Niečo ako matka pluku, hej. Vidíš, takže tá behačka bola nejaká taká šéfka zrejme. No, pozerala som sa na internete na niečo o sliepkach a našla som, milí priatelia, cirka 236 druhov. Uvediem názvy niektorých, ktoré mňa zaujali. Takže taká hodvábnička, hamburčanka alebo bojovnica jakido. No, najviac sa mi páči pomenovanie sliepka kočinka. Kočinka? Mhm. A to vlastne kvôli čomu vzniklo takéto pomenovanie? No tak až tak hlboko som nezašla, že by som to zistila. Dá sa povedať, že... Musí byť asi nejaká kočka. Pekná. Môže byť. Mená vznikajú väčšinou tak, že nás niečo inšpiruje. Takže zrejme asi bola pekná. Ak chcete, milí priatelia, nájdete si na internete sliepku kočinku a uvidíte, ako vyzerá, tak možno, že bude nejaká pekná. No a keďže všetky naše témičky boli podporené citátom, aj dnes máme taký maličký. Poznaj pôdu ako sliepka, budeš pekná ako kvietka. Fíha. Na sliepke sa mi páči ich vytrvalosť, s akou neustále hľadajú niečo do zobáka. Oni tak ďobú a celý deň... Oni sú väčšine hladné. No sú. A vlastne celý deň tak spokojne chodia z miesta na miesto a stále ďobú a ďobú. Sliepka je symbolom dediny, takej tradičnej dediny. Čo povieš? No áno, ja tiež to takto vnímam, ale pokiaľ viem, tak sliepka nie je zviera, ktoré by pochádzalo z Európy. Myslím, že po Kolumbusovi to zviera doviezli predsa len z Ameriky, pokiaľ ja viem. No keby sme tak hlbali ďalej a ďalej do histórie, tak sa dozvieme aj to, že už aj Egypťania mali sliepky. Sliepka alebo kura domáca je vyšľachtená z kury divej. Majú silné hrabavé nohy, hrubé prsty a tupé pazúry. Aj mocný zobák, ktorý je na konci trocha zahnutý. Ťažšie lietajú. Mnohé druhy sú pohlavne dvojtvare. Gazdinky ich milujú pre ich znášku vajíčok a chutné, ľahko upraviteľné mäso. Sú plaché, no nie hlúpe, ako sa niekedy o nich hovorí.
Pokiaľ viem, to, že nie je hlúpe, to je to, čo som vlastne ja napovedal, že v tom hejne je hierarchia, hej? Či tam je ten kohút, alebo nie je. Lebo kohút je takisto, je to hydina, je to sliepka, tak ako je muž a žena, ako u ľudí, alebo čo sa týka hovedzina, kráva a bík, tak takisto je sliepka a kohút, hej? Takže, ale aj keď v tom hejne je iba, ja neviem, fakt iba tie sliepky, alebo iba kohúty, tak vždycky je jeden z nich je nadradený oproti tým ostatným. A vlastne je to istý druh inteligencie, istý druh akejsi spoločnosti. Čiže aj oni majú vlastný poriadok, ktorý funguje. Áno. Sliepka znáša vajíčka a najlepšia je sliepka grillovaná. Takto sa vyjadril jeden z mojich známych, Robíš chuťky, robíš. Ktorého som sa pýtala, že čo by mi tak vedel povedať o sliepke, takže takto to dopadlo. Tak to nejak stále je. A keď máte sliepku, tak si dajte trebárs aj mrkvu. Mrkva je tiež taká výborná pochutina. No, a už som hladný. Teraz som obedoval a už som hladný. Všimol si niekedy, Vlado, že keď prší, tak sliepky majú chvosty dole? No nevšimol som si to, ale pokiaľ prší, všimol som si len to, že sliepky sa schovajú. Presne ako napríklad raz som videl jednu krásnu fotografiu, bolo to z džungle, bol tam šimpanz sfotený v lejáku a neuveríš, čo ten šimpanz mal na sebe. Normálne držal v rukách lopuch nad sebou, aby nepršalo na ňo. No niečo krása a že vraj zvieratá sú hlúpe. No ja tomu neverím. No čo na to povedať? Ich výnimočnou schopnosťou je tiež, nazvem to, zabodnúť hlavu do vzduchu. A ak by ste ju chytili a trocha ňou hýbali, tak jej hlava ostáva stále na rovnakom mieste. Perfektný gyroskop. Armáda jej môže zavidieť. Vidíš, ja som nevedela nájsť, ako sa to volá, takže gyroskop. Áno, gyroskop. Dnes či lietadla, alebo je to vesmírna stanica ISS, alebo rakety navádzané nejakým spôsobom, tak využívajú nielen k udržanie polohy, ale aj na zmenu smeru gyroskopy. No vidíte, k čomu všetkému... A samozrejme rôzne zotrvačníky, takže... Áno, takže vlastne k čomu všetkému nás taká sliepka dnes priviedla do tejto témičky. Ale všeobecne je známe, že vedci a konštruktéri práve že využívajú, v podstate oni nič nové nevymysleli. Oni len využívajú to, čo matka príroda už dávno predtým, ako vôbec ľudia tu boli na tejto zemi, už dávno tieto veci príroda vyvinula a fakt v takej kvalite, že my sa máme stále čo učiť. Pekne si to povedal. No a čo tak v závere o sliepočke povedať? Myslím, že toto. Sliepka je tiež dobrá kamoška. Do ničoho vás nenúti a keď chcete upiecť koláčik pre svojich milovaných, znesie vám vajíčka. Príjemné prežitie dnešného dňa i večera, priatelia, vám želajú Alena a Vlado. Pekný deň. Chcete s nami uletieť na 8 minút do príjemných rozhovorov stále na novú tému? 8 minút o všeličom, čo nás obklopuje, vplýva na nás a bez čoho nemôžeme žiť. Témička, vaša 8-minútová siesta.